Výmenné lístky sú každodenný chlebík všeobecných lekárov. Takýto lístok vypisujú všeobecní lekári, keď ide pacient na špecializované pracovisko, respektíve teda k špecialistovi. Výmenný lístok dnes nie je potrebný samozrejme ku gynekológovi, k zubárovi, pretože to sú všeobecní lekári, s ktorými pacient podpisuje zmluvu. Ďalej výmenný lístok nie je potrebný k očnému lekárovi a nie je potrebný ani ku kožnému lekárovi a k psychiatrovi. Výmenný lístok nemá žiadať špecialista, ani ak sleduje tú istú diagnózu a pacient ide na kontrolu. Niekedy sa ma pacienti pýtajú, tak prečo si odo mňa ale môj špecialista pýta? No preto, lebo on tú ďalšiu návštevu potom naboduje na inú diagnózu. Dôvod, poisťovňa hradí inak novú diagnózu ako kontrolu. Pri kontrole menej bodov, menej peňazí, pri novej diagnóze viac bodov, viac peňazí. Výmenný lístok nepotrebujete ani pri úraze do 24 hodín, keď idete navštíviť chirurga. Ďalej nepotrebujete, ako som vravala, ku kožnému už výmenný lístok ani k očnému. Podľa pravidiel nemá pýtať špecialista, gastroenterológ či urológ ani výmenný lístok, ak idete po 50-ke na preventívnu kolonoskopiu, hoď z vlastnej vôle, ani keď idete na preventívnu prehliadku urologickú, ide o prevenciu hlavne prostaty. Rozhodne sa pacient, môže ísť priamo, nemal by urológ vyžadovať žiaden výmenný lístok. Žiaľ, keďže sa pravidlá vždy časom menia, mnohí špecialisti si to nenaštudujú, respektíve ich zdravotné sestry a stále požadujú zbytočne výmenné lístky, ktoré pacienta zdržiavajú aj nás od vyšetrení a práce. A ešte jedna dôležitá informácia. Výmenný lístok nemá obsahovať len informácie, meno, rodné číslo, poisťovňa a krátka veta, prosím o odborné vyšetrenie. Takto výmenný lístok nemá vyzerať. Výmenný lístok má obsahovať základné informácie o danej diagnóze, pre ktorú pacient bude u toho špecialistu vyšetrený, aké iné vyšetrenia už predtým pacient absolvoval, prípadne aké dôležité informácie ten všeobecný lekár potrebuje tomu špecialistovi dať, keďže špecialista toho pacienta nepozná jeho históriu a nevie, aké vyšetrenia predtým sa robili. Niekedy je vhodné k výmennému lístku pripojiť aj fotokópie nejakých iných nálezov či výsledkov laboratórnych, aby ten špecialista v podstate mohol pokračovať, lebo najskôr ten všeobecný lekár urobí niečo ako základ, ten špecialista už potom vlastne stavia ten dom. Takže výmenné lístky stále treba sa pýtať a kontrolovať sa informácie na stránke svojej poisťovne, nehovoriac o tom, že mnohé veci pacient ani nevie, čo mu daná poisťovňa prepláca, neprepláca, či dáva aj nejaké bonusy. Treba si buď stiahnuť aplikáciu do svojho mobilu, alebo pravidelne sledovať stránku svojej zdravotnej poisťovne.